Ľudia, dneska natočíme s mojím spolužiakom Markom let's play na Counter-Strike Source, teda skôr gameplay, lebo to sa dá poriadne začať hrať, ak to hráte poprvý raz. Dobre, idem. Ja tu som zase na levu s tým, ktorá... No a v hre má meno Dokosa, ako vidíte. No, ty debil! Ježiš! Sráč, to nechcel povedať. Poviem sa naštval na to jedného. No to please odpuste. Idem si po túto zbraň. Ja nie. Moja ide. Idete, tak to vás môže zabiť. A keď vás zabijem, tak vidíte takú zelenú čiaru. No a teraz mi povia, že som slepuch, pretože... Si slepý. Ty debil! Tak toto až si budeme vystrihovať. Prepáčte. Možno... To asi hej. Asi nie. No tak ideme... Moja zbraň, kde je? Sráč, vedel som ti. No a môj favorite zbraň je dead. Takže, kde ste vy ľudzici? Buzici? Au. Zasa mi to povedia? Sráč. Nechcem vás počúvať, pretože... môžete mi povedať zlú vec, ale ne? Je to cez Steam? Aha. Ktorý sa dá kúpiť, alebo si kúpite hru Source Code, Counter-Strike Source, to má aj Steam, nemusíte si to kúpovať, máte zároveň aj hru, aj Steam. K tomu si môžete také hry, ktoré už teraz sú zadarmo, pôvodne už sú zadarmo. IDF-ko, moja zbraň. Predtým boli za peniaze, stáli akože dosť, ale už to zmenili, dali to zadarmo. Je to zadarmo, kde sú tí cigáni? Nájdete mi bombu, lebo vás pobijem, ok? No vidíte, aký som lamer, hrám to teraz po dlhom čase, takže... Au! Takže... som v tom lamkám. Ako? Vidíte... Budú možno ďalšie party, ako časti, ako neviem čo to je. No tak asi keď mám 7 HP. Sráč. Možno natočíme aj na inú hru let's play, či gameplay. Napríklad na Team Fortress. Tiež sme Team Fortress, High Life a rôzne ešte hry, ktoré máme stiahnuté na Steame. Asi teraz možno potom tu natočíme aj High Life, možno. A inak táto hra, no táto mapa je surf a niektoré mapy máme, že multigamy a také. To je server TVSE, ako vidíte? To si môžete aj na stránke napísať, že www.tvse.sk, tam vám nájdú rôzne servery a také. Podľa toho môžete. Joj, ty cigán. Cože? Sorry. Som ti dal. Na diaľku. Som ti dal headku, nie? Nevidím. S ňou. Marek je v tom vymakanejší, pretože on to už hráva dosť dlho. No ja som to hral už 4 rokov. To bola ešte 6, 1.6. To mali inú verziu než túto ešte. Ale to bola paráda tá 1.6. Sa dalo ešte akože zahrať, hej. Mám ju aj na Steame to 1.6. Au. Ja, ty debil! What the fuck? What the hell? Pričo free kill HD? On má HD kvalitu, nie? Spravedlňujte ma, za chvíľku prídem. Aha.
Za chvilku tě můžeme zabít, Marek, ak si to ještě stále. Bude tak, že ho zabijem. Vidno, že se išel napít. Alebo se napít zajzla. No, asi. Lol, jak to urobil? No, tak už pojď. No, dajte se. Nie. Ty by ťa ďaďa. No som späť. Buchni ty jo, buchni. Fakt. Pekne. To ví odpojí. No, táto mapa sa mi akože páči dosť. Taká dobrá, pohoda. To ešte môžete uvidieť, no ak zmeníme mapu. What? Mapa sa mení, keď dáte RTV a chýba dáke RTV, tak musíte dať aj ostatný. Veď to RTVčko poznáš si každý Možno. No ako teraz ja som dali traja a treba o 4. No tak ja som ešte dal a uvidíme ako dáme mapu. Dajme minigamy. Daj please Tower. Sú. Tower je takisto dáko ako keby dáka mapa, že minigames. OK. A to uvidíte hneď ako to začneme hrať. Kde si Marek? To niekedy začne až teraz meniť, ako vidíte. No. Ty už hráš? No. A ty jo. Mne sa to laglo. To máš vo výhode ešte. Čo v výhode? Pre teba je výhoda, aj keď máš hovno na hlave. A niekedy netrafajte do tých skiel, lebo môžete sa zabiť a robiť samovraždu. Ako v mojom prípade. Zubami som vytrhol sluchatko. Tak ja pôjdem za chvíľku do tej knižnice. Tak potom, keď prídeš, tak čo? Môžeme natáčať ďalej. High life, ako natočíme potom? Môžeme. No ježišmaria, kde si do kosa, spekujem ťa, nespekujem, lebo si mŕtvy. A nefandím ti pekne. A tu nás sa už zbrane môžete kupovať na tej prvninoje. Roxy, baby. Takže radšej si dáte... Pôjdete tadiaľto, aby vás pekne... Nedobí, A teraz môžete... Ty sú... Ty černo. Ak sa ty na toto video pozeráš, tak sorry. Ale hej, to je realita. No a niekto môže stále hovoriť, že iba RTV, lebo ju nezvolil, tak si musí dávať inú mapu kvôli tomu. Už ťa spekujem. Máš to na to. No pekne, no pekne. Vidíte, takto sa môže zabíjať hráč, ale musíte vedieť presne, kadiaľ idú. Ako v mojom prípade... Robí sa machrom, keď je taký debil. Môžete skúsiť aj... Musíte si... Jo. Tak som skúsil skočiť na rebrík. Hovoríš ako... Tam budú vypisovať niektoré reklamy a také. Keď budete napísať MotoD, tak podporujete servery a robia sa úplne nové.
Ale sa vždycky môžu zvoliť, aké chcete servery a také. Ako vidíte, tak chýba ešte 2 RTVčka. Daj RTV. OK, let's go. Som počul, že OK, let's go. OK, let's go. Au. Som počul. Veď to je ako ten starý... Hej, počkaj. Nekempíte tam do hája. Oj, ty svinia. Čau. Čau. Mám 9 HP. No, ako vidíte, je to moc blbé, protože ja to CS-ko moc neviem. Sme sa iba tak rozhodli, škoda. Ja sa iba tačkou na budúci. Ako teraz poviem, že toto bude nejaký taký krátky let's play, takže za chvíľku to ukončím. Či gameplay! Ježišimaria! Zaplatíš. Ježišimaria! To vykričník Jarko, keby ste sa chceli spýtať, tak to je reset score. No. Máte napríklad skore 50 zabití, napíšete, či 50 ste dali kilov, nie, dáte si omítku R-ko a serete sa, koľko sa môžete. Tak asi roztrhanie, moje sluchátko je jediné, jedno mám odstrihnuté, ukázal by som to vám cez webku, ale mám to, na webke to mám moc v zlej kvalite. Iba takú HDčku. No ja už za 7 minút pôjdem. No, Vlades, dobré, ale ne. Za 7. Aha. Tak za 7 minút ukončím video. A pôjdem si dať dačo. Ja mám rožok. No, mňam. Poď k nám. K rožku nejdem. Myslím s CTčkám. Aha. No, ja mám Už netreba. Ja mám rád tečka. Už netreba. Ja milujem tečka, poď ty k nám. Ty miluješ CTčka? Vlades je hore, pozri si toto video, Vlades, a uvidíš. No pekne, Vlades. Je to pravdivé, áno. Je to síce červené. Dobre. Ja som nominoval niečo poriadne. Free kill. Stoj! Kúpte mi niekto degla. Kúpte mi hambáč. Nejdi. Kúpte mi hovínko. Ty debil, čo to bolo? Ku mne prišiel výťah a zabil ma. No a -1, si robíš srandu. Takže toto je pre dnesný let's play koniec, lebo už to nezvládam. A moc sa teraz trápnim, a to mi je jedno, lebo veď som to nehral dlho. Iba... To taký mesiac. Tak... Čo? Týždeň. Tak čaute.